Ak práve teraz vidíš 1811 a nie je to náhoda ani zhoda okolností. Vesmír ti posiela správu a je určená práve tebe. Číslo 11 je mocné a posvétne. Je to znamenie súladu jemné, postrčenie z hora, aby si venoval a pozornosť. Keď vidíš toto číslo, sú to tvoji anjeli, tvoji sprievodcovia a vesmír, ktorí sa s tebou snažia komunikovať. Toto je tvoja chvíľa. Vesmír ti hovorí, že si na správnom mieste v správny čas a že všetko, čo potrebuješ, sa spája. Je to tvoja pripomienka, aby si veril a v možnosti, ktoré máš pred sebou. Cesta, po ktorej kráčaš, hoci miestami náročná, ťa čoskoro privedie k niečomu výnimočnému. Prešla si skúškami, áno, ale aj si vyrástla a teraz je čas, aby tvoj rast priniesol ovocie. Niekedy nám vesmír prináša znamenie, nie preto, aby nám ukázal, čo príde, ale aby potvrdil, že sme presne tam, kde máme byť. Že tvoja tvrdá práca, tvoje modlitby, tvoje nádeje nie sú márne. 1111 je jemná pripomienka, aby si dôveroval a že všetko sa pre teba dokonale odvíja. Nemusíš sa ponáhľať. Nemusíš tlačiť na to, aby sa veci diali. Všetko, po čom túžiš, si k tebe už nachádza cestu. Dôverujem načasovaniu svojho života. Som v súlade so svojím poslaním. Vesmír privádza všetky moje sny k naplneniu. Takže ak vidíš 1111, je to spôsob, akým ti vesmír hovorí si na správnej ceste. Zostaň trpezlivý a neprestávaj veriť a konaj s inšpiráciou. Tvoje sny sú bližšie, než si myslíš. Ak s tebou táto správa rezonuje, zhlboka sa nadýchni a vec toto, tvoji anjeli ťa vedú a tvoja cesta sa odvíja v božskom načasovaní. Napíš dolu komentár. Dôverujem ceste, ak si pripravený a prijať kúzlo, ktoré je na ceste k tebe. Vesmír hovorí, že je čas.